Tým najlukratívnejším, čo bolo na východe, to bola východná hranica, pašovanie a prevádzačstvo. Julius Todt sa dostal až pred súd. Tú situáciu chcel využiť Peter Muska, aby sa zmocnil teda vedenia toho regiónu. Bolo možno len otázkou času, keď dojde k tomu najhoršiemu, že teda že už pôjde o život. Peter Muska nebol bosom veľmi dlho. Takže pokiaľ tieto obrovské sociálne a ekonomické rozdiely budú medzi východom a západom, dovtedy ten organizovaný zločin tam bude, s tým treba rátať. Muska, Todt a Zlatý trojuholník. Súmrak bosov. V premiére vo štvrtok o 21:35 na Jednotke.